Hej, šikovní lyžiari, mám pre vás super správy. Aj tento rok si môžete zakúpiť šikovnú sezónku za výhodných podmienok a pridali sme aj nové benefity. Chceš lyžovať čo najvýhodnejšie? Kúp si šikovnú sezónku do konca apríla a lyžuješ za najšikovnejšiu cenu 229 € do konca tohto ročnej sezóny aj celú budúcu zimu. Alebo si sezónku rozdeľ a kúp si teraz na jar šikovné predplatné len za 69 €. Túto sezónu si pokojne dolyžuješ a zvyšok doplatíš v septembri alebo v októbri. Šikovné predplatné 69 € plus 190 v septembri máš za 259 €. 69 € plus 210 v októbri je za 279 €. Takto ale finálne zaplatíš o niečo viac. Isto si postrehol, že šikovná sezónka neplatí počas všetkých dní v sezóne. Zo sezónky sme vylúčili 7 najvyťaženejších dní počas vianočných a novoročných sviatkov. Nič ti však nebráni zalyžovať si aj počas týchto dní. Vďaka tomu, že si šikovný sezónkar, získavaš počas výlukových dní nárok na celodenný skipa za výnimočnú cenu iba 19 €. Šikovná sezónka ti platí aj v poľskom stredisku Ščír a českom Špindlerovom Mlýne. Pokojne sa teda vyber na lyžovačku k susedom a pritom nezaplatíš nič navyše. A aby toho nebolo málo, získavaš aj 15% zľavu vo všetkých reštauráciách, baroch a predajniach Tatry Motion na svahoch vo Vysokých Tatrách a Jasnej. Detaily pozri na webe. A darček mám aj pre tvoje lyže. V priebehu budúcej sezóny máš jeden malý servis lyží úplne gratis. Okrem toho môžeš stále zbierať svoje GoPass body a využívať ich na výhodné akciové ponuky. No čo povieš? Oplatí sa? GoPass. Oplatí sa.